Čaute priatelia, idem sa vám pochváliť jednou takou vychytávkou, ktorú ja si neviem veľmi vynachváliť. Kúpila som si Miomat. Niektorí ho už možno poznáte, niektorí nie. Ja som ho už kúpila dcerke minulý rok pod stromček, potom suseda som na to nahovorila, aj jeho maminu a tak ďalej. A nevedia si ho vynachváliť, používajú ho každý deň. No a teraz som sa konečne dostala k nemu a ja kúpila som si to ako taký vianočný predčasný dáček sama pre seba. Už ňom varím. A idem vám dneska ukázať jeden receptík, ktorý sa mi celkom páči. Dneska to bude polievočka z Hokkaido. No a ako vidíte, ja som si už nachystala. Tu mám Hokkaido, zemiačky, kari, tu mám takú bylinkovú vegetku, vlastnú, domácu, sladká paprika a olivový olej. Tu mám rysku, minimálne a maximálne a zalejem to vodou tak, aby bola tá vodička medzi ryskami. Dobre, stačí. A teraz už len dám 3 klobnúka. Dobre to napasujem. Vidíte? A idem to dať do elektriky. A teraz si idem nastaviť, že čo chcem. A chcem krémovú polievku, takže krémová polievka mi svieti. Začnem štart a už by to malo začať samé pracovať. A ako počujete, už mi to hreje a mixuje. Nemusím pri tom stáť a môžem si kľudne robiť svoje veci. Dovaril, zapískal, idem ho otvoriť. Vidíte, krásna oranžová polievka. Ideme urobiť ochutnávku. Chlapci a dievčatá, prešlo 20 minút, Miomat zapípal, odstavila som ho. Trošku som si ešte polievočku dosolila, lebo ja dávam málo soli na začiatku. Čas som si priliala do misky, čas do hrnca, keď vychlenie dám do ľadničky a mám navarené. A toto sa mi páči. Len nasekáte, nakrájate, dáte do jedného hrnca a hrnček var. A ja si zatiaľ môžem robiť niečo iné, nemusím sa bať, že mi to prihorí, vykypí a takéto vecicky, takže úplne paráda. A ešte čo je pecka, že aj to Hokkaido aj s tými zemiačkami naozaj, že za 20 minút sú dostatočne uvarené a tým pádom sa ani tie živiny tak nestrácajú. No a ja si budem robiť ešte ďalšie recepty, variť samozrejme. A ak budete chcieť, tak vám natočím aj tie ďalšie, čo budem robiť. No a ja sa idem napchať. No, prajem dobrú chuť a pekný deň.